Rozpráva sa, že nás ovládnu stroje. Pozor, nie. Priateľa, zvieratá. Počujte, ja som minulé týždeň neotvoril telefón a začal som si všímať veci. Vy ste si všimli, jak sa nám sem rozťahujú v meste? Oni sa tu špacujú, aké to boli doma. Ja som šiel po ulici a prisahám, išiel holub predo mnou. Cez prechod. A ja som nechcel zastaviť a on zrazu zastal a sa na mňa pozrel, akéby, že halo. Či idem cez prechod? A ja kúkam na ňo a si vravím to, odkedy toto tu máme? Ja som to v tom telefóne predtým nevidel, lebo... Kokos vyzerajú, jak zlet vojnových veteránov, dopiči, jeden bez nohy, druhý bez krídla, ty kokos. Ale špacirujú sa tu. Chápeš to? Čo si o ňo sa myslia? Taký potkan aspoň vie, kam patrí, chodí po kanáloch. A ja vám poviem, kde je problém. Oni, kurva, prestali mať pocit, že sú koris. Že nám kedysi chutili. Niekto tu šíril túto lobby, nejaká lobby šírila tie podrobané informácie, že roznášajú choroby a my... Kto to šíril? Priatelia, my musíme začať robiť niečo, kým není neskoro. Nejesť holuby, načo? Nekazme si chuťové ony. Len im dať ten pocit. Vieš, že ideš po ulici a ide si takýto frajrek tam a len si ho tak lačne premeraj normálne, že... A mľaskni, vieš, že... Uvidíš, jak zneistie kokot, vieš? Jak pôjde, že... Napíše. Si vás myslia, že budú srať na auta. Oni si normálne dajú zlet hore tam na tomto, na dome Martina, chlapci, zle je do piči. Všimnete si to aj vy? Jak sa na nás pozerajú zrazu, čo sa deje? To musíme začať robiť, lebo všade, zoberte si, jelene v lese. Kokos, ja idem po diaľnici, ktorá bola, ja som si ju postavil pre seba. A my tam máme značku, že pozor, jeleň. Tá značka má byť otočená do lesa, má byť na nej pozor, auto. Chápeš? Lebo seriózne, kurva, stojím ja v lese za stromom a čakám, kedy pôjde leň, aby som mu skočil do cesty. Kde sme? Ešte aj v tých dopravných servisoch, jak to hlásia. Pozor na ceste R2 pred Plešivcom, vred zľavotočej zákrute sú jelene. Spadáte ich v poslednej chvíli. Díky, mal na piči. To je na pomocná info. Čo ja už v poslednej chvíli, hej? Keby aspoň v predposlednej, vieš, že on kokoc môže odskočiť, alebo ty môžeš zaflekovať, ale v poslednej. Aspoň keď to bola poľahčujúca okolnosť pred fizlami, ale ty prídeš, že čo, do poslednej chvíli som ho zbadal. Máte na to svedkov, zelenú vlnu Rádia Slovensko, dopiče. Hlásili to. Vieš?